Takže zdravíte Runcek pri ďalšom videjku, takom troška netradičnom, keďže NHL Draft 2026 sa už blíži, poďme sa pozrieť, kto by mohol byť draftovaný do NHL. NHL Draft je každoročný výber mladých hokejistov tímami NHL. Každý klub si postupne vyberá hráčov, na ktorých získa práva na podpis zmluvy. Najtalentovanejší mladí hráči, zvyčajne okolo 18 rokov, sa prihlásia do draftu. Týmy NHL si ich vyberú v 7 kolách. Čiže chalani, snaď chápete, čo je teda NHL Draft. NHL týmy si vyberajú tých najtalentovanejších hráčov z celého sveta. Napríklad v roku 2022 draftová jednotka bol Juroslav Kovský a draftová dvojka bol Šimon Nemec. No a keďže slovenská U18 obsadila druhé miesto a hrali dosť solidne na tomto turnaji, tak tie šance tance môžu byť ešte vyššie. No a chalani, toto bol NHL Draft v roku 2023, čiže draftová jednotka bol kanadský obranca Matthew Schaefer, ktorý získal za tento rok v nováčikovskej sezóne takmer 60 bodov. Čo si blázen. Michael Misa bol draftová dvojka a Anton Frondel draftová trojka. Ak sa kúkneme na Slovákov, vlastne draftová deviatka bol Čech Radim Mrtka, ale poďme sa kúknúť na Slovákov. Slováci boli draftovaní iba traja, a to Michal Prádel zo 75. miesta, Michal Svrček zo 119. miesta a Jan Chovan zo 184. miesta. Traja draftovaní hráči zo Slovenska znie fakt dobre, ale tie prognozy boli, že môžu byť až 5, 6, 7 hráči draftovaní v roku 2025, čiže preto je to také miernejšie sklamanie. Napríklad na drafte sme nepočuli také mená ako Jakub Chromiak alebo Luka Radivojevič. No ale čo sa týka NHL Draft 2026, vyzerá dosť solidne aj pre Slovensko. Toto je proste výber tých najtalentovanejších hráčov, čiže Norsko opäť môže mať nejakého proste borca v prvom, druhom kole. Napríklad aj borec z Litvy, áno, dobre počujete, z Litvy bude draftovaný okolo toho tretieho kola. Je to šikovný borec, ktorý pôsobí vo švajčiarskej lige, čiže litovský hráč bude, ja neviem, po 20 rokoch na NHL drafte. Pamätám si ešte Zubruse, keď pôsobil vo farbách Devils. Ruský hráč Ilja Morozov vyzerá taktiež solidne, čiže dosť zaujímaví borci. Albert Schmitz, ktorého som ospevoval na majstrovstvách sveta v hokeji, že proste to bude draftovaný hráč v prvom kole. Tu si môžeme pozrieť nejaké tie rankingy, napríklad tento ranking, alebo napríklad tento ranking a taktiež aj tieto dva rankingy si teda môžeme pozrieť. TSN Draft Ranking, čiže podľa tohto borca by mal byť draftová jednotka Gavin McKenna, dvojka Ivar Stenberg. Práve títo hráči budú bojovať o prvé miesto na drafte a je to veľmi vyrovnané. McKenna pôsobil vo americkej NCAA, mal dosť solidné bodíky, no a Ivar Stenberg pôsobil vo švédskej lige, taktiež bol aj na majstrovstvách svetách a mne sa veľmi páčil. Ty kokos, Bjork bude draftovať štvorka, to je môj obľúbený hokejista z U20. No a tu je podľa tohto borca Albert Schmitz na 8. mieste. Ako říkám, bude to proste draftový styl podľa mňa, bude to taký hráč ako Šimon Nemec. V prvom kole je tu nejaký Čech alebo Slovák. Áno, Tomáš Chrenko podľa tohto typka by mohol byť v prvom kole z 31. miesta. Čo si blázen. Veľmi mu fandím, Chrenko je môj obľúbenec a taktiež aj Česi to budú mať v prvom kole Adama Novotného podľa tohto týpka. Podľa mňa Adam Novotný bude isto vybratý v prvom kole, no a v tom prvom lomeno druhom kole mohol by odznieť taký hráč ako je Tomáš Chrenko alebo Golier. Ďalšie prospekty podľa tohto typka sú napríklad tento Olsen, neskutočný borec. No a podľa tohto typka by sa mohol Lucian Bernard umiestniť v druhom, tretiom kole. Čo si blázen. A taktiež tu musí byť aj Golier. No ale zatiaľ ho nevidím, to je sráč dementný. Kde je Golier? Floriš je taktiež super borec, ktorý mohol by byť na drafte. McKinn's Hockey Draft Ranking. No a podľa tohto typka bude draftová jednotka Gavin McKenna, Ivar Stenberg dvojka, Albert Schmitz sa posunul na 6. miesto. Podľa mňa je to solidný borec, ja by som ho draftoval. Adam Novotný v prvom kole, to sa mi veľmi páčil na U20-kách. No a Adam Golier v prvom kole podľa tohto typka by sa mal umiestniť, taktiež aj ďalší Čech. Luco Bernard by mal byť v druhom, tretiom kole, takže ty kokos, keby sa to
dostalo, tak super. NHL Central Scouting Draft 2026 a je tu opäť McKenna, lenže toto je podľa, zámorských juniorských súťaží, čiže tu si môžete pokúkať tú top 32. Adam Nemec je taktiež solidný borec, ktorý bude na drafte v nejakom 3. a 4. kole. NHL Central Scouting a toto je podľa európskych súťaží, áno, je to tak, čiže Ivar Stenberg, Albert Schmitz, je tu aj Adam Gollier, potom je tu Tomáš Chrenko, Luco Berda, čiže máme tu aj nejakých tých Slovákov aj Čechov. Draft Prospect Hockey Ranking 2026, no a je tu McKenna ako draftová jednotka, Ivar Stenberg ako dvojka, čiže asi možno bude draftová jednotka McKenna, aj ja si to myslím osobne, je to proste Kanaďan a to ti uhrá nejakú tú rolu. Albert Schmitz až na 15. mieste, tak to sa mi nepáči, podľa mňa tento hráč by mal byť vyššie. No a podľa tohto rankingu nie je tu ani žiaden Slovák ani Čech v prvom kole, tak to sa mi nepáči, toto vypínam, ty sračka, debilná mŕtka plesnivá. No a poďme sa pozrieť, ktorí hráči zo Slovenska by mohli byť na drafte. 6 Bielorusov, 3 Dáni, 2 Nemci, 1 Maďar, to ten Šogot, tento sa mi veľmi páčil na MS, 3 Kazaši, 9 Lotyši, no a Slováci, kde sú 19 Luco Bernat, Čelko, Roderick Černák, Tomáš Chrenko, Floriš Gollier, Henriquez, Hrenák, Jakubec, Karšaj, Královič je tu taktiež, Ivan Máta, Adam Nemec, Obušek, Ondrejčak, Pitka, Luka Radivojevič. Dúfam, že odznie jeho meno, proste solidný borec, ktorý už má 19 rokov. Tu by bol celkom logický ťah vybrať Luku Radivojeviča napríklad v 5. 6. kole, proste tie NHL týmy to môžu skúsiť, však Luka má dosť dobrú kvalitu. Matej Stankoven a Tobias Tomik môžu byť na drafte. No, Tobias Tomik, on bol kedysi taký solidný proste talent, len nejak upadol. No, neviem, či bude na drafte. Staď áno. No a chalani, do komentára mi choďte napísať, koľkí hráči zo Slovenska budú draftovaní do NHL. Minulý rok to boli traja, bolo to také miernejšie sklamanie, pretože sa čakalo viac. Teraz sa čaká, že budú tak 4 až 6 draftovaní, čiže snaď tam bude aj možno viac. Čiže ja sa s vami lúčim z tohto krátkeho videjka z NHL draftu 2026 a Choose F9. Veľmi sa na to teším a určite si to pozriem o 2:00 ráno.